Šimečka si mýli ústavu s ideologickým manifestom. Predseda Progresívneho Slovenska Michal Šimečka na nedávnej tlačovej konferencii vyhlásil, že Slovensko má v ústave zakotvený politický systém s názvom Liberálna demokracia. Keď dostal otázku, kde je to napísané, nedokázal odpovedať. A ani nemohol, taký text jednoducho neexistuje. Liberálna demokracia je moderný akademický termín. Slovenská ústava ho nikdy nevidela a ani ho nepotrebuje. Zo strany Šimečku ide o nebezpečný pokus pripísať do ústavy niečo, čo v nej nie je. Najvyšší právny predpis hovorí jasne, že Slovenská republika je zvrchovaný, demokratický a právny štát. Nie liberálny, progresívny ani inak ideologicky podfarbený. Líder progresívcov svojím prístupom vypovedá, že demokracia je legitímna iba vtedy, ak spĺňa liberálne kritéria. Jeho retorika je však hrozivo mylná. To, o čom hovorí, nie je demokracia, ale monopol jednej politickej ideológie. Demokracia patrí všetkým občanom. Ústava zároveň nie je rukopis, ktorý sa má prepisovať a interpretovať podľa toho, ktorá politická strana je práve pri korite.